Inak tieto susedské spory sú veľmi nebezpečná vec, lebo väčšinou je to naozaj o tom, že čo komu kde proste toto už je moje, tamto, tebe spadlo, toto si nemal robiť a to sa vie vliesť roky. A niekedy to nemusí skončiť veľmi dobre, tak ako aj v tomto prípade. My sme na dedine mali takého chlapíka, ja som ho stretol po roko a bol taký nešťastný. Čo sa stalo? Hovorí, vieš čo ti, môjho suseda ti zavreli za pestovanie marihuany. Čo sa stalo? On tak hovorí, ešte budem musieť sa pozrieť na kataster, ale mám taký pocit, že ten môj pozemok nekončí tam, kde som si myslel, že končí. Inak pri tých susedských vzťahoch to máš pravdu, že môže byť super, ak máš dobrého suseda, nič lepšie, ale môže to byť aj tragédia. Toto teda nie je tragédia, ale nebolo to nič príjemné. Voľakedy boli na plasty také špeciálne kontajnery. To sme si museli kúpiť, všetci, každá rodina, keď chcela triediť. Také žlté boli a do toho sme teda dávali plasty. A raz nám tí smetiari povedali, aby sme to neprepchávali, že to, keď idú pre tie smeti, tak im to vypadáva, oni to musia po tej ulici zbierať. A tak ja hovorím Jure mužovi, že my to neprepchávame, to vždy tak akože, tak čo, tak dačo sa. A potom sme zistili, že jedna z tých našich susediek nám chodí do toho nášho kontajneru dávať svoje smeti, lebo to si bolo treba kúpiť, ten tak chcela ušetriť a tak. Tak som si ju vystriehla raz a som teda počkala. Prišla som a hovorím, teta, nuž ale tak toto sa nerobí, toto nie je v poriadku, toto není ako pekná vec od vás. A ona, ale pani suseda, akože není, vidia len triedi.